Máš častú bolesť hlavy? Bol si už na všetkých možných vyšetreniach, ale nič sa nezistilo? Vieš však o tom, že tvoja nevysvetliteľná bolesť môže súvisieť s tvojim minulým životom? Moja klientka mala pravidelnú bolesť hlavy. A po niekoľkých mesiacoch zbytočného hľadania úľavy sa rozhodla pre regresnú terapiu. V regresnej terapii sa dostala do detstva a brúška maminky, ale tam bolo všetko v poriadku. Išli sme spoločne ďalej, do minulého života, kde zistila, že žila v Anglicku počas 19. storočia. V tomto minulom živote bola William, muž, ktorý mal na starosti rodinný obchod s látkami. Bol pod neustálým tlakom, mal finančné problémy, bol vyčerpaný a tak sa začala u Williama objavovať intenzívna bolesť hlavy. Klientka si všetky tieto pocity preniesla aj do súčasného života a začali sa jej prejavovať ako chronické bolesti hlavy. Získala teda silné pochopenie z minulého života a bolesť hlavy bola preč. V regresnej terapii dokážeme aj so zdravotnými problémami pracovať a efektívne sa ich zbaviť.